sa vám poďakovať za to, že už viac ako rok ste členmi nášho, ale aj vášho Forma klubu a poprieť vám príjemný večer, tak sa cítili príjemne, ochutnali dobré víno, dobré jedlo, dobrú kávu a prípadne iné pochutky, ktoré pre vás pripravili iní členovia Forma klubu, reštaurácia Degusto, reštaurácia alebo vyvarovania Forma Meza. Ešte raz pekný večer. Čo by som zaprial Forma klubu, aby bolo viacej takých členov ako ste vy, ktorí chodia nielen cvičiť, ale stretneme sa aj pri rôznych príležitostiach, ako je výročie, prípadné spoločné lyžovačky, spoločné bicyklové túry, ktoré pre vás v blízkej dobe pripravujeme. Pevne verím, že sa vám v našej forme páči a budete naše meno šíriť ďalej. Všetko najlepšie a vám krásny večer a príjemnú zábavu.